Ahojte, dnešné tretie krátke video venujem opäť rituálu pauzy. V prvých dvoch videách sme si hovorili, čo to vlastne ten rituál pauzy je, ale ešte raz si povieme, že je to nádych, krátke zadržanie dychu a dlhší výdych, pri ktorom použijeme niektorý esenciálny olej alebo zmes, aby nás vlastne náš dých a vôňa prepojili, aby prepojili naše telo s našimi emóciami a s našou mysľou a pomohli nám v akejkoľvek situácii to potrebujeme. My máme olej na všetko, naozaj na každú situáciu. Či sme veselí, či sme šťastní, alebo sme smutní, alebo sme zatrpknutí, vždy nás vedia podporiť, len si treba nájsť ten správny. Vlastne v každom nádychu toho rituálu pauzy je svetlo, a v každom výdychu je priestor a medzi nimi je to ticho, v ktorom sa zrodí pokoj. A pokoj to je vlastne rovnováha. Takže rituál pauzy ťa vlastne učí dôverovať tomu, že všetko, čo potrebuješ, sa vlastne už v tebe nachádza. A oleje ti dajú tú silu. Tak dnes ideme ešte na 3 také základné protokoly, ktoré som vytvorila na rôzne situácie. V prvom videu sme si povedali 3, v druhom videu 3 a pod hashtagom rituál pauzy ich aj nájdete v tejto skupine. A teraz bude toto tretie video, ktoré začneme ďalším protokolom. Keď tento protokol bude ženský, keď vlastne potrebujeme akoby znovu sa spojiť so ženskosťou, keď začneme túžiť po ženskosti a jemnosti, pretože od ženy sa často vyžaduje veľký výkon, ako by bola muž. Niekedy to na nás veľmi ťažko pôsobí. A keď potrebuješ vlastne zjemniť, vypnúť ten výkon a byť viac v tom pocite ženskosti, použij naozaj Clary Calm. Je to úžasná ženská zmes na ženskú rovnováhu, uvoľnenie a harmóniu. A pre mňa v tejto situácii je vhodným olejom Magnolia. Jej jemná sebaláska pôsobí na úplné upokojenie nervov. A veľmi dobre funguje aj Ylang Ylang. V tomto oleji je vášeň, radosť a návrat k telu. A ak ti Ylang Ylang samotný nevonia, skúsi ho sklbiť napríklad s levanduľou alebo aj s magnóliou a vyskúšaj, ako bude fungovať. Pri tom mini rituále, ktorý si spomíname, privoňaj k vôni, daj si ju na zápestie, pohľad si zápestie a z toho zápestia sa nadýchni a pri nádychu si povedz, dovoľujem si byť jemná. A pri výdychu zase vážim si svoju silu. A dovol si chvíľku len tak byť. Každý rituál pauzy naozaj trvá minútu, 90 sekúnd a máš naň čas. Ďalší malý mini rituál si môžeme dopriať, ak sa potrebujeme stíšiť a spojiť sa sami so sebou. Napríklad pri chvíľach meditácie alebo rozjímania, takého návratu k sebe. Vtedy je vhodným olejom naozaj kadidlo, frankincense. Otvára vnútorný priestor a duchovnú hĺbku. Rovnako bude krásne pôsobiť aj santálové drevo, pretože pomáha nájsť pokoj a ticho. A arbovajte, strom života, nás dokáže spojiť so zemou, s múdrosťou a s vnútornou silou. Keď sa chystám k takémuto rituálu, sadnem si do ticha, nadýchnem sa a moja myšlienka bude smerovať k tomu, že sa vraciam domov. A pri výdychu si ju vlastne len zopakujem s tým, že domov je do seba. Teda dýchaj s vôňou a vnímaj spojenie so svojím vnútrom.
A v dnešnej dobe je veľmi dôležité nachádzať nádej, tak posledný rituálik sa bude týkať situácie, keď potrebujeme znovu nájsť nádej. Čiže je to pred dní, keď u nás svet stráca farby a my ich potrebujeme znovu nájsť. Potrebujeme cítiť svetlo, lásku, jednoducho, že nie je všetko stratené. Veľmi krásnou zmesou, ktorú môžeme pri takomto mini rituáliku použiť, je čír, zmes radosti, pretože nám vlastne vždy pripomenie, že slnko stále svieti. Okrem toho máme krásnu zmes Citrus Bliss, ktorá nám fakt prinesie takú sladkú hravú energiu na prebudenie radosti. Alebo je to ktorýkoľvek citrus. Citrusy sú úžasné tými svojimi limonénmi, pretože nás dokážu rozžiariť a priniesť nám úsmev na tvár v každej situácii. Takže divoký pomaranč, wild orange, limetka, bergamot, zelená mandarinka, tangerinka. Áno, ktorýkoľvek z nich použij. Nadýchni sa vône, ktorá ti pripomína slnko, a pri nádychu si naozaj hovor: vdychujem nádej. Pri výdychu si povedz: otváram srdce životu. A cíť, ako sa v tebe rozjasňuje, ako tvoja energia rastie. Veľmi vám prajem, aby ste si vybrali niektorý z týchto rituálikov a aby ste si uvedomili, že keď sa naučíme zastaviť a vlastne objaviť, že tie odpovede, ktoré hľadáme, sú vlastne už v nás, tak rituál pauzy nás naučí tomu dôverovať. Naučí nás dôverovať, že všetko, čo potrebujeme, už je vlastne v nás.